För en fokus.com är Martin Hansell och jag sitter här med världsmästaren och dubbla Europamästaren Andrei Mozzolani. Vi har tagit oss hit till Kilina där han har haft gymöppning och vi har även fått äran att träffa Kai Greene idag. Kommer även träffa honom lite senare. Så en stor eloge för Andrei som har lyckats få hit honom, en så pass stor stjärna. Så jag ska ta en kort intervju med Andrei här och kommer översätta det till er allt eftersom. Andrei, tack. Jag kommer att jag har hållit priset. Tak ja som rád, že ste prišli, pretože robíme takúto medzinárodnú pohárovú súťaž a keď je tu aj medzinárodná účasť jednak novinárov, jednak pretekárov, tak je to dobré, pretože o tej súťaži bude vedieť viac ľudí. Tento gym, teda čo to tvoje, je tvoj prvý? Toto je gym, ktorý mám už 2 roky, ale ten gym, čo sme otvárali ten po obede, čo bol Kai Greene, krstným otcom, tam si nebol. Ale ten sme zrekonštruovali, vynovili, tak preto sme tam robili tú show. Tak dá sa povedať, že máš teraz 2 a budeš mať, plánuješ ešte viac? Chceme urobiť ešte jedno fitness, čisto iba pre ženy, také dámske fitness. Ale uvidíme, aká bude situácia, pretože teraz ten biznis je trošku taký slabší, možno na rok. Ako vidíš, biznis len pre dámy, ja myslím, že vo Švédsku je veľmi veľký záujem. A je to taký na Slovensku? Tak my konkrétne sa zameriavame na tú ženskú klientelu pre ženy. Robíme také špeciálne programy, redukčné kurzy. Takže je o to záujem, ale je to taká dlhodobá práca. Sú populárne tie kurzy a také do formy, tuším, jak to volá? Je to populárne, ale treba veľa investovať energie do reklamy, veľa financií, ale prináša to svoje ovoci, ale nie hneď. Chce to čas. Då ska jag översätta lite här. Jag frågade om det här var hans första gym och det här är hans andra gym som vi är på här och det har varit igång i 2 år. Kai var här dock här för invigningen av det andra gymmet i stan som de har gjort en full rekonstruktion, renoverat totalt. Och det var därför egentligen Kai var här i samband med även med tävlingen imorgon. De planerar även att öppna ett gym enbart för damer här i staden då det, och kör väldigt hårt med olika former av kommer form till sommaren och sådana här 3-månadersprogram där folk tar sig i form och på en viss tid så att säga. Och vilket han säger går väldigt bra. Dobre, dostal si sem Kai Greene, ako to je možné, keď sa môžem opýtať? V podstate mali sme na výber z 3 protagonistov, buď teda Ronnie Coleman, Kai Greene alebo Victor Martinez. Išli sme do Ameriky, už sme boli vopred dohodnutí s Kejom a tam sme uzavreli spolu zmluvu, dohodli sme si podmienky. Kej ich akceptoval, takisto my a tým pádom bola vec vyriešená. Sme radi, že práve Kej prišiel, pretože je momentálne taký top kulturista na svete. Má čo ponúknuť a je horúci favorit na Mr. Olympia. Han säger att när de var i USA här sist på Arnold Classic så hade de 3 stycken att välja bland och det var Ronnie Coleman, det var Kai Greene och Victor Martinez. Och han är väldigt glad att det blev just Kai Greene som de lyckades avsluta ett avtal med. För att Kai har väldigt mycket erbjuda som person och är även en av de hetaste kandidaterna till Olympiatiteln i höst. A teraz keď si stretol Kai Greene teda viac tuto na Slovensku než v Amerike, čo si myslíš o ňom jak osoba? Tak určite má charizmu, vyžaduje z toho s neho taká koncentrácia, taká, skôr by som povedal, taký pokoj, ale na tréningu je to zviera. Kto mal možnosť vidieť, ako trénuje, tie videá, ktoré sú na rôznych weboch, tak vidí, že do toho tréningu, pokiaľ je v príprave, dáva maximum, používa extrémne záťaže, tvrdý tréning, bere to ako prácu, do ktorej dáva maximum a očakáva maximálny výsledok. Så jag frågade honom vad han tycker om Kai som person. Han har fått chansen att lära känna honom bättre här och han tycker att han är en karismatisk person som har mycket att säga. Men när det kommer till träningen, för Andrei ska träna med honom här lite senare, så säger han att Kai är ett djur och han förväntar sig en riktigt tuff och hård träning, för det är ungefär vad han har sett på webben och han förväntar sig inget mindre av en byggare av den här kalibern. Tak Andrei, zajtra máme Mozzolani Classic. Je to prvýkrát Mozzolani Classic, čo máme na Slovensku? Áno, je to premiérový ročník, zajtra sa všetko ukáže, ako sme to naplánovali. V podstate celé to podujatie organizujem ja a môj tím. Pustili sme sa do toho, rozhodli sme sa, že to urobíme. Prvýkrát sa dávajú v rámci pohárovej súťaže finančné odmeny v takej hodnote.
pre výhercov alebo pre tých najlepších sú rozdané finančné odmeny viac ako 4000 eur a plus v proteínoch, v oblečení v hodnote 10000 eur. Så det här blir första gången Modsline Classic avhålls här i Slovakien och det är han och hans team som har ställt i ordning hela programmet och alltihopa. Det blir väldigt bra priser, det blir finansiella priser för 4000 euro och olika proteiner och kläder och så för upp mot 6000 euro. Så han är väldigt glad, väldigt spänd och förväntningsfull över att få till den här tävlingen. Viem, že vo Švédsku sme sa pozerali ja a priatelia na program a všetko by sa malo od začiatku na koniec spraviť na 3 hodiny. A hovoria ľudia, že ako to je možné, ako sa to spraví, ako to, sa im to podarí splánovať takúto súťaž. Čo si myslíš, dokážete to? No, nepredpokladali sme, že bude prihlásených až 80 účastníkov, lebo je tam aj ženská kategória. Takže sám moc tomu neverím, že do 3 hodín, lebo predpoklad, pokiaľ by bolo 60 ľudí, tak sa to dá zvládnuť. Ale tým pádom, že máme o 20 ľudí viac, uvidíme zajtra po prezentácii, koľko bude tých pretekárov, asi sa to trošku natiahne. Jag frågade så att vi hade diskuterat hemma i Sverige att hela tävlingen skulle vara över på 3 timmar och om han verkligen trodde att det skulle vara möjligt och han sa att planen var att de skulle ha 60 tävlande och det var fullt möjligt med deras tidsplan. Men dock hade det tillkommit 20 stycken som med 8 tävlande var lite tveksamt att det skulle gå men det kommer nog dra över tiden lite grann men inte allt för mycket hoppas han på. Andrej, kedy sme ťa videli naposledy? Tak moja posledná súťaž bola v roku 2006, to boli majstrovstvá Európy a vtedy to bolo v Bratislave, sa mi podarilo zvíťaziť v mojej kategórii. Senast när själv stod på scenen var i Bratislava 2006 när han vann Europamästerskapen. A na budúce kedy bude? Tak dá sa povedať, že ako som skončil tú súťažnú dráhu, tak som sa naplno venoval podnikaniu, prevádzkovaniu tých zariadení. Tá firma, ktorú mám v súčasnej dobe, zamestnáva 25 ľudí, lebo máme aj obchod s oblečením, veľkosklad. Takže celú tú svoju energiu a koncentráciu dávam do toho. Ale ja som povedal, že pokiaľ sa mi podarí tieto veci zabehnúť a pôjde to už tak, že nebudem tomu musieť obetovať toľko energie a času, tak som schopný a ochotný sa ešte raz pripraviť na nejakú súťaž. Či to bude na rok, či to bude za 2 roky, to ešte neviem, ale v kulturistike 33 rokov nie je veľa. Sám vieš, koľko pretekáš a pretekáš stále. Takže je to taký vek, kde ešte teda sa dá zlepšovať a je tam stále možný progres. Så jag frågade om när vi får se honom på scen nästa gång. Han sa att han har sen 2006 har han satsat fullt på sitt gym och sina affärer. Han har uppemot 25 anställda som driver det här och hjälper honom med det här. Och även en affär som han har nere i stan. Så det har tagit all energi. Men han sa att inom 1-2 år, om man märker att allt går och inte kräver allt för mycket tid, att det börjar rulla utan hans inblandning allt för mycket så skulle jag kunna tänka sig att ställa sig på scenen igen. Precis vilken tävling det blir så, det vet han inte i dagsläget. Dobre, Andrej, tak ďakujeme veľmi pekne a ti prajem, aby sa ti všetko darilo tu z biznis, jak hovoríme, že má veľký obchod a aby sme ťa videli čo najskôr na pódiu a možno aj na nejakej Grand Prix vo Švédsku, keby niečo bolo v budúcnosti. Tak ja budem rád, prečo nie, nevylučujem túto možnosť, keď budem pripravený a bude sa dať súťaži aj u vás, rád prídem. Ďakujem a veľa šťastie. Ďakujem aj ja a pozdravujem všetkých návštevníkov vášho webu Gymfocusu. Tack så mycket och hälsa alla svenskar och alla våra som besöker gymfokus.com. Tack.